vás všetkých vítam na odbornej konferencii Datalan IT Forum 2013. Je to o veľa technológií, ktoré vlastne už sú existujúce na svete, tak sme chceli zvoliť niečo, že poďte sa pozrieť na to, že čo vlastne sa s týmito technológiami dneska dá a ako sa dá. Takže ja vás srdečne vítam. Doba, ktorú žijeme dneska, je veľmi dynamická. Asi najčastejšie slovo, ktoré dnes počujete, sú inovácie. Now, with the ability to get data daily or even to the second, you're able to say not just that 10% of customers will do this, but which customer, and they will do it now. I believe that the software-defined data center is giving the base information and the base technology to deliver this. We think that the customer's client's data is the most important of the banking industry, and it can be a really valuable element of the long-term strategy. Medicína sa teraz veľmi rýchlo mení, nové postupy sú tie, ktoré môžu predísť poškodeniam. Ak tú informáciu dostaneme včas a kvalitnú, tak zachraňuje viac ľudských životov. Aby som sa na záver konferencie všetkým poďakoval za účasť a tak, ako vlastne odznelo viacero prezentácií, myslím si, že mobilita nás bude sprevádzať každodenným dňom v skorej budúcnosti a ani big data už nie je téma, ktorá by sa nedala uchopiť.